Zdravím všetkých milovníkov kávy. Dnes si spolu pripravíme voňavý perníkový veniec. Tak poďme piecť. Na perníkový krakelin vyšľahajte zmäknuté maslo spolu s cukrom do peny. Pridajte korenie, soľ a múku a znova premiešajte, kým sa všetko dobre nespojí. Cesto položte na jeden plát papiera na pečenie, posypte ho múkou a zakryte druhým papierom na pečenie. Pomocou valčeka rozvalkajte čo najtenšie. Vložte do mrazničky, aby cesto stuhlo. Na odpaľované cesto vlejte do hrnca vodu, mlieko, pridajte nakrájané maslo, cukor a zohrievajte, kým sa maslo nerozpustí. Potom naraz vsypte múku so soľou a miešajte, kým sa hmota nezačne od dna hrnca odpaľovať. Čiže zanechá na dne biely povlak. Cesto preložte do misy kuchynského robota s nadstavcom v tvare K a na nižších otáčkach miešajte, kým trochu nevychladne. Do vychladnutého cesta po jednom zapracujte vajíčka. Vajíčok pridajte len toľko, aby cesto po nabratí vareškov len veľmi pomaly stekalo. Cesto preložte do cukrárenského vrecka s rovnou špičkou a na plech vyložený papierom na pečenie nastriekajte kôpky s priemerom približne 4 cm. Z mrazničky vyberte cesto na krakelin a pomocou kovovej formičky povykrajujte kruhy s priemerom 4,5 cm. Kruhy krakelin cesta poukladajte na nastriekané kôpky a vložte do rúry vyhriatej na 200 stupňov Celzia. Pečte približne 20 až 25 minút. Rúru počas pečenia neotvárajte. Vyberte ich z rúry a uložte na mriežku, aby vychladli. Na krém v miske zmiešajte žltky, cukor, škoricu, mletú kávu, vanilkový extrakt, soľ a škrob. Mlieko s espresom zohrejte pod varu a za stáleho miešania ho vlejte k žltkovej zmesi. Celú zmes prelejte späť do hrnca a uvarte hladký krém. Odstavte, miešajte maslo, krém preložte do misky a zakryte fóliou tak, aby sa dotýkala povrchu. Nechajte vychladnúť. Vychladnutý krém zapracujte do vyšľahanej šľahačkovej smotany a naplňte ním cukrárenské vrecko. Krémom naplňte všetky profiterolky. Naplnené profiterolky poukladajte na okrúhly tanier do tvaru kruhu a posypte práškovým cukrom. Sladké a veselé Vianoce vám želá Popradská káva a redakcia Dobrého jedla.